Jesteśmy na Pantraku w Nowym Sączu a vítajte pri ďalšej epizóde How to Eat BMX Shop, kde sa naučíme Food Jam Tail Whip. Na začiatok je veľmi dobré mať zvládnutú 180 a Food Jam z predošlých častí na to, aby ste mohli pristúpiť k Food Jam Tail Whipu. Ten Food Jam Tail Whip nie je až tak ťažký, dosť vám dopomôže, ak ste sa naučili v predchádzajúcich epizódach Tail Whip, tak to pôjde oveľa ľahšie. Ale celkom je to hravý trik, dá sa to využiť v parku, v Novým Sączu, na Pantreku a kdekoľvek, kde budete, ja neviem, na streete alebo kdekoľvek. Začiatočníkom odporúčam, aby sa to začali učiť na zemi, je to podstatne ľahšie. Dáte si nohu do predného kola, ako to môžete momentálne vidieť na zábere, a hádzať si tou rukou pomocnou trošku ten rám do strany, aby ste začali točiť ten rám, môžete sa to učiť takto naskakovať. Ak to máte naskočené, tak môžete pridávať to prvé naskakovanie do tej vidlice s tou nohou. Robí sa to takto, že vždycky predná noha, ktorú máte dominantnú, naskakuje do vidlice. Čiže kopete tou zadnou nohou ako pri klasickom tail whipe, akurát noha ide do vidlice s tým, že rám sa vám pekne točí. Vtedy je to ťažisko viac menej nad riaditkami a celá váha smeruje na tú danú prednú nohu, ktorá ide do kolesa. Ostatná noha, tá zadná, stačí, že visí, alebo hej, ide v smere toho rámu, alebo ju môžete krčiť, je veľa spôsobov. Ja to robím takto, že ju nechávam v smere rámu, tým pádom si trošku pomáham tú stabilitu vyrovnávať, rám sa pekne dotáča a keď sa dotáča, ja ju pokrčím a nastúpim naspäť. Hej, čiže zase je množstvo kombinácií, ktoré už vám budú vyhovovať, tak je to na vás. Keď máte zvládnutý Food Jam Tail Whip na rovinke, odporúčam sa ho učiť na takom plitkom banku. Začneme tým, že začneme sa učiť asi v polovici daného banku. Nájdete si dosť široký bank, aby sa to ľahko učilo. Najazdíte si nejakých 45 stupňov na banku, opäť vyskakujete, dávate prednú nohu do kolesa, rám sa pekne začína otáčať. Akurát už tú váhu trošku vyrovnávate, ako keby späť na stranu, ako pri klasickom Food Jame, keď odskakujete. Naskakujete do Food Jamu, rám sa pekne otáča. A už keď vám prichádza rám k nohám, ktorý naskakujete, odskakujete z predného kolesa a celý bike sa vám v rámci rotácie dotáča do uhla, ktorý potrebujete, čiže nejakých 90 a viac stupňov sa vám pekne dotočí pri odskoku. Potom už len to skúšať na plošinke stále viac a viac vyššie. Na plošinke odporúčam opäť trošku tú váhu na predné koleso dať a nechávať vždycky tú pravú ruku vo väčšom tlaku. Čiže opäť naspäť, ako keby do rádiusu pri klasickom Food Jame, otáčate rámom, naskakujete naspäť. Potom to môžete ďalej posúvať v rádiuse, môžete to posúvať na vyšších bankoch a podobne. Čiže toto je fakt veľmi stručný základ. Myslím, že nie je ťažké sa to naučiť, potrebné je to stále skúšať dookola a výsledky sa dostavia. Takže rekapitulácia. Naskakujete do Food Jam Tail Whipu, vždycky prednou nohou, zadnou kopete, nechávate ju visieť alebo v smere rotácie rámu. Keď vám prichádza rám, ruky sú vždycky mierne pokrčené, rám sa točí a keď vám ten rám prichádza, ťažisko ostáva nasmerované na ruku, ktorá je späť k banku, ktorá je späť k rádiusu. Odskakujete Food Jam Tail Whip, chytáte ho, dopadávate mierne pokrčený. To je celý Food Jam Tail Whip. Ešte pripomínam tých 45 stupňov, ak naskakujete do rádiusu alebo na banku. Toto je plošinka, 45 stupňov, naskočiť, Food Jam Tail Whip otočiť a ako ho chytáte, tak on sa začne sám pri odskakovaní dotáčať tých ďalších 90 a viac stupňov. Čo dával s rytmusom, chata? Jebem na to. Prejdeme teda k chybám, ktoré sú najčastejšie. Veľa ľudí pri učení si vždycky dáva ten zlozvyk zo zeme, že necháva tú nohu na zemi pri naskakovaní. Nie je to dobre, skúste sa to odnaučiť. Pomáha to tým, že dáte celé ťažisko na tú prednú nohu, ktorú máte, a tá zadná už potom si bude robiť svoju prácu. Ďalšou chybou je, že nemáte zvládnuté to ťažisko. Keď ste sa to učili na zemi, točiť tým rámom, je dobre si to skúšať deň čo deň, aby ste to ťažisko mali vychytané v danej polohe. Ináč sa vám bude stávať to, že zadné koleso sa budete prevážať buď dopredu, vtedy vám zadné koleso škrtne, alebo ak ste natiahnutí moc dozadu za riaditkami, celé ťažisko je za riaditkami, vtedy vám ostáva tá noha na zemi. Hej. Čiže ak je ťažisko za riaditkami, noha ide na zem, to je prvá chyba. Ak je ťažisko veľmi pred riaditkami, okamžite dostávate koleso o zem, čiže sa nepohnete s Food Jam Tail Whipom a ostane vám 180 otočený. Pri odskakovaní veľa ľudí sa bojí nahnúť späť do rádiusu, hej, alebo do toho banku. Netreba sa toho bať, ináč to budete sekať vždycky rádiusy, alebo hraný copingy.
vždycky tým trpí bike a trpíte tým aj vy, čiže odporúčam pekne sa nechať uniesť ako vo Fujeme naspäť do toho rádiusu a ten Fuji Televiz bude zvládnutý bez problémov. Tak na dnes je to všetko, prajem veľa odjazdených Fuji Televipov a vidíme sa pri ďalšej epizóde How to Eat BMX Shop. Ja si idem ešte trošku zajazdiť.